Toto je nakrúcanie Triangle, tam kvôli tým krátkým nohavicám, že to museli s celou kapelou prísť pretočiť, pretože sa to komunistickému vedeniu televízie nepáčilo. Bolo to presne v tomto štúdiu, kde teraz sedíme. A ja si myslím, že pokiaľ ma pamäť neklame, je to rok 84. Super. Uhádol som. Ty normálne prečo do čierneho. Dáždník. Presne do čierneho. To sa dozvieš na záver. Darinka, keď sme takí rozohriatí, rovnaká úloha. Pozrime sa na monitor a Darinka nám povie takisto rok, kedy nakrúcala túto pesničku. Toto som ja? Áno.